Ahojte všetci, dneska hrajeme Rivals a budeme sa snažiť byť čo najlepší. Akože, neviem, ako ja tú hru veľmi nehrajem, lebo proste nechcem, ale inak chcel by som to veľmi hrať. Ako bro, čo sa tu deje všetko? You toxic, you auto, what the fuck? Dobre, inak budem sa snažiť čo najlepšie byť, aby som mal aspoň level 20. Ale dobre, sorry, nemusí tu byť hráč, čo má 164 level, akože halo. To čo má znamenať? Je to level šialené dobrý, akože to je hráč. Ale zase nie som najlepší hráč, akože, takže budem brať toto. Ako fakt nie som najlepší hráč Rivals, lebo neviem, akože proste čo by som mal akože proste ako robiť. Či akože neviem, čo by som mal také dokázať, lebo ja stále hrajem a proste nikdy som nesom najlepší. Stále prehrajem, alebo tak. Dobre, poďte niekto, ale nie je zase veľmi dobrý, halo. Ja zase nemám ani žiadne zbranie, však nič nemám. Akože mám len handgun a toto všetko, akože ja nemám reálne nič. Ako prosím, nechoďte tu taký dobrý, akože reálne. Hráči, prosím. Počkaj, napíšem mu, že let me win. Halo, mi nepíše. No. Neviem, či to píšem dobre, neviem najlepšie anglicky písať, ale... Áno, napísal let me win. Áno, ďakujem. Áno, okej. Potuna, ježiši, idem. Áno, on ma nechá vyhrať a to by bolo najlepšie, akože. Kebyže mi nechá vyhrať, prosím. Dávoj, prosím, ja chcem vyhrať naozaj, prosím. Plus. Nechaj ma vyhrať, najlepšie to bude na svete. Budem ho mať rád, ty kokso, keď ma nechaj vyhrať. Akože trošku sa mu to seká, ale... Kde je typek? Typkový. Ja skáčem, lebo akože veľmi on nebude chápať, čo robím, ale... Bože, to neviem, prečo ja napíšem. Ale akože... Inak dobre, on ma nechá vyhrať. To je najlepší typek na svete. Počkaj, mu napíšem, že thank you. Thank you. Bro, on zmrazil. Ježiš, konečne, ale bro, počkaj, on má snajperku, ja dúfam, že ona nebude zase chcieť zabiť teraz. Že on si robil srandu. Ježiš, nie som najlepší v tom. Jo, dobre, tak ako, sorry. Jo, prosím. Ma už zabíja, halo. Nie, dobre, to je extrém. Jo, prosím. Prosím, nezabíjaj ma, ja potrebujem prebiť, rýchlo, dávaj. On má malo podľa mňa životov, on má veľmi malo životov. Wow! Ježiši, tak to je extrém. Ja neviem, on má ešte aj ku tomu taký level a nevie hrať veľmi dobre. On má snajperku, ty kokso assault rifle a ty kokso handgun proti snajperke. Táto jaké, ty kokso, ten typek vôbec nevie hrať. Akože dobre, akože nevadí, ale budem sa snažiť ho poraziť. Budem sa to jedine snažiť. Lebo ja chcem vyhrať, bro, ok, ja neviem, čo robím. Ja chcem vyhrať, prosím. Potichu. Kde si?
Prosím, bro. On má RPG, haló. Táto je najotravnejší týpek na svete. Akože on hovorí, že ok, len mi vín, ja mu píšem kokso. A akože on píše ok a teraz toto. Ja som vedel, že to určite nepôjde takto hrať. Ja som vedel, že mu nemám veriť, akože čak. Čo ja s tým už keď som toto. Ježiši, ja toto neviem robiť. Jej, prosím, zabij ho. Uj, tu tá raketa priletela hneď veľa mňa, akože absolútne. Dobre. Ako prepáč, ale ako sorry, akože fakt. Čo robí typek? Budem sa snažiť byť čo najlepší. Bro, ale akože... Prosím, nechaj ma vyhrať, lebo to je nie nahrávne. Prosím, vyhraj. Ja vyhrajem, počkaj, čo sa neviem hýbať, haló. Mori, prosím. On sa zamrazil. Ja nechápem, ja som vyhral. On ma začal zabíjať. Tak, ten týpek rage quitne, tak tomu verím. Akože tak, toto je extrém. Ja som vyhral proti takému týpkovu. Táto, jaké dobré. Neviem, no dobrá, tak toto mapu. OK. Cheese je najlepšia mapa na svete. Reálne tam sa dá dobre strieľať, lebo ty ho medzi tými proste toho necháš, ale vidíš ho medzi tým úplne všade ho vidíš proste a ty nemáš problém. To je to najdemnejšie na svete. Zabij. Ježiši, tak to neviem, jak som. Ja neviem. Ja mám 6 level, mám assault rifle, máme handgun. A ja viem. Tak, ty kokso, tak toto nerozumiem. Ja nie som až taký dobrý hráč, akože že by som toto všetko tak rýchlo zabil som ešte aj. Ako viem sa dobre vyhýbať, ale... Nestále, ale akože... Teraz však to čo za nubaka? Môže však on má tak 26 level a on ma ani nevie zoviť, môže však to čo je? Mám 6 level, pamätáš vôbec v tvojej hlave, že vôbec ja mám 6 level a ty kokso, ty nevieš ani pamätať o tom, že... Prosím. Nech ho nezabij, prosím. Nie, je škoda, však on má reálne 15 HP, haló. Má 15 HP, kokso, toto čo je? Kokso, on má 15 HP. Kokso, on má reálne 15 HP, bumbo. Počuj, halo, jesi. Čo neviem trafiť reálne. Čo hodil to ten granát? Nevieš hádzať granát, ako sorry. Ja som mu dal 30 damage, ja neviem jak. Nie, prosím, akože... Dávaj, prosím, nezabij. Jaro, prosím, ale haló. Reálne však má tak málo HP, prosím, zabij ho. On je ten najväčší nubak na svete, ty kokso. A ja neviem, pre Boha, však to není normálne toto. Akože, ja neviem, ale ako ten týpek je fakt veľmi nubak. A prečo tá hádže to takto, ja neviem čo. Ty kokso, prečo sa mi Halo, ja som neprebil. Prečo sa mi prebilo? Ale čo, halo? Ja som mohol zabiť. Ty kokso, dávaj. Že nie som tak blízko. Ja som ho asi cez stenu zabil, ale tu mal hlavu. Ja neviem, ak som ho zabil. Jak som ho robil. OK, tak to je asi už dosť.
šialené, lebo ja neviem, ak som ho zabil. Absolútne nechápem, jakže ma trafil tým granátom. Ty kokso, najväčší nubak. Kde je ten typek, halo? Kde je ten typek? Tu není. Nikde není. Aj on ma trafil tak veľa HP, akože s tým granátom a ja neviem, jakže stále žijem. Haló, ja som ho mohol zabiť skoro. Jo, ja som dostal toto. Ale to je také dlhé, to tie kolasy reálne. Mňa to nebaví. Prosím. Nie. Som mohol trafiť, ale škoda. Joj, prosím. Nezabij ma, prosím. Nezabíjaj ma. Ježiši. To som nekúral. Kde typek, ale halo, kde typek? Ja ho zabijem, ja ho zabijem. Prosím, nezabij. Ja mám viac damage. Jak, že mám viac damage? Nechápem. Ja mám viac damage než on a on ma zabil napríklad toľko veľakrát. Tak tomu fakt neviem. Prosím, dávaj. Jak ma zabil? Čo on strelal úplne head. To škoda. Ale dávaj, vyhrať, prosím. Daj mi výhru. Čakaj, napíš. Let me win. Prosím. Vyťahnem, mám granát. Jo, ja som ho hitol. Ja neviem, jakže som ho hitol. Zase prebíjam. Prečo prebíjam? Neviem. Fakt neviem. Nie, vôbec neviem. Neviem ani slovo. Asi nerobím sa na to, neviem, že som to prežila, absolútne. Na to idem, please. Bro, reálne mám 6 level, 26 level. Ja som mohol hitnúť, len trošku mimo. Trošku, ale... Ja som ho jak netrafil. Ja som mu dal dosť damage. On mohol prežiť. Ja by prežil. Nie, prosím. Ja neviem hýbať sa, haló. Ja neviem hýbať. Jo! Ja neviem, jak som vyhral. To bolo tak close. OK. Asi. Bro, dobre, otváram si toto všetko. Otváram to hneď. Hneď to otváram. Hneď to otváram. Berem. A to čo mi, akože na čo mi to všetko padlo? A vlastne, ježiš, ja som slabý. Však to mi to mohlo padnúť. Toto je tu nás. Potom tu je toto. Tu je... Žiadny vreb, lebo z tamtého nepadá vreb, takže je to najlepšie, akože nerobiť hru. Ale broj by som chcel kľúče, ale nemám jak získať kľúče. OK, budeme robiť viac dielí, pre dneska to je asi dosť. Dobre, budeme robiť viac dielí, OK? Dobre, takže... Dneska to už bolo fakt dosť. Akože, bolo to dosť close. Viem, že som urobil toho malo, ale čo s tým. A dávajte lajky, odbery. My sme dotiahli až 70 odberateľov. Ďakujem za tých 75 odberateľov. Fakt vám ďakujem za to. Som fakt šťastný, ale by som chcel ešte jedno. Chcel by som, aby sme až dotiahli
70 odberateľov. Takže dávajte lajky, odbery, aby sme dotiahli veľa, OK? Takže čaute, čaute!